To sú moji zlatí chlapci, ktorí rúbu a sekajú dole stromy. Už sú 2 dole, teraz pôjde na radu 3. Dvaja už nie sú len porúbaní, ale sú zrúbaní. Vypili liter vodky, 10 pív. Ich ženy budú mať z nich radosť, ako vždy. Robia to tak, že také velikánske lano priviažú o ten strom. Toto je ten strom, teda posledné 2, už 2 sú dole. Jeden zlomila raz búrka. Mirko to hen tak ťahá. Mám strach, srdce mi púši. Ťahajú silno, chlapci. Silno ťahajú. Ale náška čistá je vlastne. Dobre. To nie je sranda, tento keď spadne... Bojím sa, Pane Bože. Prečo? To teraz so sekerkou robí? No, tak to je, on drevorúba. A prečo? Kam ide? Kam ide? To potrebujem vyhodiť. Neboj sa, on ví, čo robí. Žerútko vie, čo robí. Naplno! Nemáte byť až tuto? Viacej sem? Budeme utekať. Mám vám pomôcť? Ide. Dávaj. Na plod ide. Akurát presne. To je on. Ste super chlapci, Bobovsko, to vyšlo. Bomba! Tak som sa bála, ale takto super padol. To je takýto velikánsky kolos.